Takže ahojte. Vítam vás v tomto videu. V tomto videu by som vám chcela sa predstaviť a povedať, čo budem natáčať. Takže som Sara a nebudem sama natáčať videá. Budem mať svoju spolu youtuberku. No, môžeš ísť. Ahojte. Lopes Violeta. Presne tak, Lopes Violeta. Takže my budeme natáčať na našich channeloch niečo podobné ako malo po Slúdska 1 The Best. My budeme mať The Best, ale Slúdska 1 Forever. Áno. A je to len inšpirované. Áno, ale nebude tam úplne všetko inšpirované. Lebo my si niektoré zoberieme z jej trošku len. Áno. A niečo si viac si dáme z našich nápadov. Čo sú... Máme teda oveľa viac našich nápadov, ako sme sa inšpirovali. Je to inšpirácia, nie copyright. Pozor, vy čo si myslíte, že kopírujeme. Hej. A proste nepíšte po toto, že vy to určite budete mať skopírované, pretože ešte ani neviete, čo tam bude. Takže prosím, nepíšte akože, keď náhodou teraz si to pozeráte, že povieme, že budeme mať The Best, že to bude ako Forever, a tak nepíšte, že to bude skopírované, že ja už to viem, to bude určite skopírované. Ešte nič neviete. Tak sa nechajte prekvapiť. Ale nie. A ja budem určite natáčať aj hru, ktorá sa volá Star Stable Online. Takže ešte sme mali nápad, že budeme dávať akože takú reláciu, že zo zakulisia. A to budú vydá sa diel The Best. Čiže budú tie vystrihnuté časti, ale to bude áno, ale bude to akože bude to celý diel Forever, ale aj s tými časami, čo sme vystrihli do toho normálneho. Celé normálne, ak sme to natáčali, ste videli všetky tie hovadiny, čo tam robievame. No. Takže... Alebo zo zakulisia napríklad z týchto info, alebo tak nejak. Hej, že napríklad dali sa nám takto prečoplaci, tak sme to vystrihli. Ale nejaké hovadiny povieme, takže... Hej. Takže toto by bolo asi z tohto videa všetko. Dúfam, že budú pribúdať odbery, lajky a tak. Dúfam, že určite budete odoberať naše kanály. Ešte také malé upozornenie, zatiaľ YouTube channel nemám, ale určite si vytvorím. A teda tam bude hlavne z toho Star Stable, ale niektoré sa. Takže uvidíme sa vo videu v prvom dieli The Best. Takže Pa, pa.